Chcel by si stretnúť legendu? Ja o inej viem. Mnohí hovoríme o tom, ako sme vybudovali svoje podnikanie z nuly. Lenže ja poznám človeka, ktorý vybudoval podnikanie z hlbokého mínusu. Narodil sa s ťažkým telesným postihnutím a napriek tomu to dokázal. Ivo Toman, najznámejší motivačný rečník z Čiech, ktorý je autorom mnohých úspešných kníh, ktoré sa stali bestsellermi pre podnikateľov. Vystúpi na konferencii, ktorá bude 8. a 9. apríla v Nimnici a mne bude cťou, že budem môcť moderovať diskusiu, v ktorej vystúpi. A ako ho poznám, nepochybujem o tom, že aj jeho prístup, aj jeho vstup do tém bude obohatením, lebo témou konferencie je, kde sa stratili tvoje peniaze a čas. Aj tento človek nám má čo povedať a my sa od neho naozaj môžeme veľa naučiť. Teším sa na stretnutie s vami v Nimnici. Ahojte.